Se uvidí. Walter Kane. Ktorú sme vám chceli zahrať. No v tomto momente sa podľúčame a poďme vám krásny zbytok noci. Niečo za niečo. Ešte! Čo? Teraz sme v tom štádiu, kde sa tvárim, že vás nepočujem. Čiže, čo? Kolektívne, pozbierajte sa všetci a poďte. Dobre. Tak pomeň na to. Mám tam